No takže čaute chlapci a nechlapci, ja vás vítam u mojho ďalšieho videa a dneska si ideme vlastne s týmto tu outfitom tejto tu typky vlastne, alebo týpka Chaosa zahrať Battle Royale Eminem Challenge, ako ste mohli vidieť z názvu. Budeme padať do Spaghetti Grota, ale je to nič, môžeme si zahrať Battle Royale. Ak sa vám video bude páčiť, dajte odber so zvonkom, ináč zdochnete do rána a zjem vám všetky oriešky. A ak by ste chceli natočiť video z worldového koncertu, tak mi to určite napíšte dole do komentára. No a ešte dole do komentára napíšte, či sa vám páči môj strih, lebo strih je dosť dôležitý. Takže padáme do špagetkového grota, čo je hneď tu na začiatku, takže so mňou bude padať extrémne veľa ľudí. Takže prvú hru neviem, či vyhrajem. Keď vidím jedného, že sem lendí, zoberiem ganu a nájdem tu toho týka. Skapal na foldemi, nemá na mňa skákať. Tak určite. Ja už idem sem dole, určite si zoberiem dramganu, prezlečem sa za Ghosta. Už za chvíľku budem mať 100 ale musíme ísť nájsť toho Eminema, by sme ho mohli čím skôr zabiť a odniesť. Tu je už Eminem. Ale dobre, týpeček ma zabil z Rapid SMG. Neviem jak, ani som si ho nevšimol, ale Eminem Challenge stále nekončí. Ak vám moje videa páčia, tak určite nezabudnite dať like ani odber. Ale znova, mám malé FPS-ka, takže už ma to sere, že extrémne malé FPS-ka mám, musím kúpiť lepšiu grafickú kartu. Samozrejme, že ideme do špagetkového grota, ideme si takzvané kúpiť špagety. Vidím, že už niekto lendí, tak vidím, že rovno idú sem dvaja, typeček zdochol na fall damage, zdochnúť na fall damage. Určite si zoberiem toto Rapid SMGčko, lebo typek zabil Eminema s rapidným SMGčkom, ale aj toto si určite nabídne. A ešte jedna taká vec, chcel by som vám povedať, že videá budú vychádzať v pondelky, stredy a v piatky. Ja som sa premenil za tohto bodyguarda. Môžeme ísť nájsť Eminema. Začnem po ňom strieľať o 3, 2, 1. Eminema to zabíja, ale aj mňa to zabíja, hlavne nech to zabije Eminema. Máme Eminema a jeho rotača. Môžem si dať oskenovať ksicht a som v Eminemovom safe. Nechápem, na čo ma ten Eminem zabíja, keď potom ja budem vlastne jeho pán. Víte to niekedy ani. Teraz by sa mi hodil nejaký medovský kit. Ak sa tešíte na Vianoce, dajte ho. Bez mi tu šteká, ale ja si idem pre helikoptéru, ale nikdy neviete, či to je, čo to po mne hádže. Nechápem, čo po mne hádže petardy. Letíme asi do Dogpoudu. V Paude sa pozriem, či tam není nejaká nová helikoptéra. Helikoptéru tam nevidím, ale vidíme tu tam nádherne z remixu. A musíme tu nájsť typka, ale počujem to strieľať. Aj tu vidím, ty pes mi do toho musíš štekať. Chápete ma, to sú psy. Ale Eminem by sa musel trafiť, ale videl som túto typka. Teraz ho neviem na. Ten Eminem odbucháva pri mne. Kde je ten typek? Podľa mňa niekde tu, určite tu. Toho typka tu neviem nájsť, ale pre istotu si idem pre svoj heli. Už ho vidím. O kurva! Ale dobre, už mám aj dobrý loadout, takže už mi nikto nemôže nič. Ideme za fightom, minem nástup dobre, až fakt som sa bál, že čujem ich strieľať, aj ho tu dokonca vidím a strieľa. To si ja nechám na hlavu. Máme jedného dotyčného, tu bol ešte jeden, tu máme jedného adepta. To som hneď vedel, že typek, ne. Ideme si pre helikoptéru a namierim to asi do Frenzy Farms. Dosť nám typci strhli HPčka, takže ja sa asi na to vyserem a tú helikoptéru dám niekam. Praviť oblú, nechám niekde, nech si letia s ňou, ale letím na zlú stranu. Ale už po mne niekto strieľa, takže idem ho rýchlo vybaviť. Ale musel by som vidieť, že kde je. Takto strieľaš.
Dobre, ľudia, týpeček ma zabil, zabite ma, aj mňa, teda vlastne už ma zabil. Ale ak sa vám video páčilo, tak nezabudnite dať odber so zvonkom pre tohto debila, čo ma zabil. Napíšte mu hate komentár, že je to totálny debil, že ma zabil, že mi zobral môj rotačak a zničil mi život. Tak seš úplnej čurák! Nedajte like, ináč vám zjem všetky oriešky a my sa vidíme u ďalšieho videa. Zatiaľ, čau!